Máte, čau. Čau, Zmaj. Čau, ahoj. No, Čauko. čo máme za bomby tento týždeň? Poďme rovno na to. Máme nadúpané menu, máme hrachovú polievku, klasiku s párkom, kváskový chleba od chalanu po chlebe. A Maťo, celý týždeň som sníval o Segedine. Plníme sníh v papami a Môj spln sa senil. máme teda krásny náš bravčový domáca knedla, tam nie je viacej o čom. No a poďme ďalej, máme morčací perkel, naše halušky, kyslá smotana trošku, naše cestoviny, tagliolíny, s paradajkovou mačkou našou, s pečeným cesnakom a mäsové guľky, bazalka, pecorino. Takéto nadúpané burrito, to si pýtali zákazníci, že aby sme spravili nejaký taký dobrý street food junk. Ja som bol teraz celý víkend na street foode, tak sme sa inšpirovali trošku. Máme brutálne burrito s trhaným mäsom bravčovým, hranolky a taká koktejlová omáčka. Samozrejme máme aj niečo ľahšie a to sú cestoviny naše. Je to spravené na taký nisoa dressing, taký majonézový. Máme varené vajíčko, tuňak, takže je taká, by som povedal, zdravšia cestovina. No a samozrejme musíme mať niečo sladké a keďže sa vám naše šulance s makom a višňovým kompotom veľmi páčili a veľmi chutili, to bol jeden z najväčších predajných jedál pred minulý týždeň a takto sme to ešte pimpli s vanilkovou zmrzlinou. Takže pecka, myslím si, že sa máte na čo tešiť, my vás čakáme. Prajem vám krásny a úspešný začiatok týždňa. Tešíme sa na vás. Poďte.